To ľudia ma rozpoznávali dlhé roky ako euroúradničku v Bruselsku. Vlastne som začala oveľa viac experimentovať so svojím vlastným vyjadrením seba a toho, čo by som chcela, aby sa stalo možným pre ženy. Je teraz zlatá éra žien, lebo európske inštitúcie si stanovili veľmi ambiciózne ciele. Ja som veľmi šťastná, že si prišla. Máme teraz takú after party po našom evente Equal Pay Day, ktorý sme vlastne spoločne mali možnosť zažiť. A to bol aj dôvod, prečo si prišla, pretože ti táto téma nie je ľahostajná. A pretože možno aj presadzuješ viac žien nielen v tom aktívnom pracovnom prostredí, ale takisto aj v tom politickom, pretože ty sama si toho fantastickým príkladom. A ja ťa už dlhé roky mám možnosť sledovať. Aj sme už spoločne mali nejaký ten rozhovor, ale ja som šťastná, že si prišla takto naživo, pretože je veľmi vzácne ťa vidieť a zažiť, keďže vlastne funguješ ešte stále v Belgicku. A ja vopred ešte poviem, že tu máme aj ďalšiu našu malú diváčku, pretože Lucka je okrem toho, že veľmi akčná v tom pracovnom svete, je takisto veľmi aktívna mama, tak sme sa dnes dohodli, že to spravíme spoločne. Takže sa tu občas možno, že budeme mať aj ďalšie takéto zvuky alebo doplňujúce. No tak, ja by som na úvod možno, že povedala viac o tebe a o tvojej práci, o tom, čo si robila, lebo naozaj máš za sebou obrovskú kariéru, bola si súčasťou Európskej inštitúcie, nebolo to málo rokov, okrem toho si sa pro bono naozaj venovala mnohým občianským aktivitám, pomáhala si ženám, robila si mnoho coachingov, mentoringov aj z tej svojej pozície, z toho, že čo si už vlastne za tú kariéru stihla zažiť, tak si sa snažila odovzdať aj iným ženám a podporiť ich v tom, aby sa nebáli, aby naozaj robili to, čo ich baví a možno spravili tie akčné kroky aj k tej svojej kariére. Tak povedz nám o sebe viac. No tak ďakujem za pozvanie. Je to pre mňa veľmi ako keby nová pozícia, v ktorej som teraz, lebo ľudia ma rozpoznávali dlhé roky ako euroúradničku v Bruselsku a ako niekoho, kto som chodila na Slovensko, hlavne kvôli tomu policy dialogu s rôznymi slovenskými úradmi, kde sme sa snažili zlepšovať verejné politiky. A ja som sa počas mojej cesty budovania mojej kariéry paralelne pustila do toho sveta znovu objavovania sa a osobného rozvoja a transformácie svojej kariéry tak, aby to trošku viac vystihovalo mňa a v čom som ja dobrá, čo milujem robiť. A celé to ako keby charakterizované takým procesom nachádzania samej seba v rámci tých obrovských štruktúr robenia európskych politík a legislatívy. A preto sa to stalo teraz mojou obsesiou, lebo presne ako si povedala, ja som popri mojej policy práci začala rozbiehať rôzne ženské networky a mentorovať najprv mladých profesionálov v tej bruselskej bubline, potom ženy profesionálky na rôznych úrovniach, potom som zabrdla trochu do politiky, začala robiť svoju komunikáciu a podcasty a knihy a neviem čo. A vlastne som začala oveľa viac experimentovať so svojím vlastným vyjadrením seba a toho, čo by som chcela, aby sa stalo možným pre ženy. A ako sa hovorí častokrát, keď nemáme tie role modely, tak si ich vytvárame navzájom. A dnes sa to stáva ako keby najdôležitejšou misiou pre mňa. Ako viem podporovať ženy v tom, aby sa mohli stať, kým chcú byť. Uprostred toho hluku, v ktorom vyrastáme celý život, ktorý nám hovorí, že ako žena narodená hentam, alebo ako žena vyzerajúca hentak, sa nemôžeme stávať hentým oným, lebo tá definícia úspechu je robená chlapmi istej charakteristickej nejakej osobnosti alebo črt. A my sa cez to musíme nejak prebíjať, takže som hrozne rada, že som tu, lebo je to strašne, strašne dôležité, že projekt ako tvoj existuje a že ženy majú možnosť vlastne sa cítiť vypočuté a videné a podporené a že im je dodávaná odvaha experimentovať v tom, čo sa snažia robiť. Lebo je úplne že nepodstatné, podľa mňa, že či sa nám podarí uspieť v tom, čo robíme, ale najpodstatnejšie je, že nachádzame v sebe odvahu skúšať to a hrať sa s tým a naťahovať ako keby limity tej normálnosti, do ktorej sme sa, pseudonormálnosti, do ktorej sme sa narodili. Super. No, ja sa ešte vrátim k tomu, k tej tvojej transformácii, pretože taká najväčšia transformácia u každej ženy prebieha asi v momente, keď sa stane mamou, keď sa stane tým rodičom.
A ty máš za sebou naozaj, za sebou máš veľkú pracovnú skúsenosť, ale rovnako pred sebou. Ako to vnímaš ako mama, ako politička, ako podnikateľka, ako žena, ktorá si chce budovať svoju kariéru a svoj pracovný život popri tých deťoch? Aké to je pre teba a rovnako možno aj pre iné ženy, pretože my chceme podporiť naozaj ženy v tom, aby sa nebáli byť mamami a zároveň profesionálkami. Hej, je to... Ja úprimne hovorím, však moja malá má 2 roky a je tu s nami a som presvedčená, že najťažšie rozhodnutia v živote, ktoré som spravila v poslednom období, by neboli možné bez nej, lebo dovtedy, ako sa ona narodila, tak ľudia mi často hovorili, keď videli moje CVčko, že ty čo máš 60 rokov, že ty tam máš toľko toho. A bolo to práve preto, že som žila tie paralelné životy, kde som mala akože super job a kariéru a popri tom som robila všetky tieto pro bono projekty. Ale to sa s dieťačom nedá. A v Belgicku, kde som žila ešte donedávna ako keby najväčšiu časť môjho času, tam je materská 3 mesiace. Takže ty, keď má dieťa mesiac, dva, a netušíš, ktorá bije a akým spôsobom ideš byť rodič a akým spôsobom sa o ňu postaráš a vlastne čo to všetko obnáša. Všetci ti hovoria, že však máš materinský inštinkt a počúvaj ho, ale prečo by si tým vôbec mala dôverovať nejakému hlasu, ktorý si, keď 30 rokov sa tu pripravujeme na profesiu a nula času sa pripravujeme na rodičovstvo, nevieš, ktorá bije a svet ti hovorí, že však sa vráť do jobu a inštitucionalizuj to dieťa a ono sa to nejak udeje. No a ja som si povedala, že ja to tak nechcem, začínala som cítiť, že chcem to nejak inak a bola som ako keby na tom spektre, že v Belgicku 3-mesačná materská, na Slovensku typicky 2- až 3-ročná a ja som sa snažila v tom si nájsť to svoje a veľmi som chcela nájsť model, ktorý funguje pre mňa, aký pocit chcem mať ja z toho rodičovstva, aký pocit vidím, že moje dieťa má z tej skúsenosti, v tom ako každý deň sa rozpoznávame navzájom a rastieme do tej novej role, do ktorej sme sa obe zrodili. A zároveň, ako tam vniesť do toho samú seba, lebo som vedela, že nechcem byť úplne že checked out z toho môjho kreatívneho procesu. No a tým pádom, long story short, som prijala rozhodnutie, že si vlastne vezmem neplatené voľno z mojej kariéry a že idem skúsiť experimentovať iným spôsobom v tom, čo som robila dovtedy, rôzne tieto coachingové, facilitačné, workshopové, tréningové aktivity. No a do toho si ma tento rok našla politická strana Volt, čo je úplne že nový rozmer, to dalo do všetkého, lebo to je, že next level hluku v tom, ako ti všetci povedia, že pre Boha živého, ty ako mladá matka, prečo toto nemôžeš ísť robiť. A pre mňa je to, že ešte viac to palivo do toho sa doma, proste commitmentu mi to dá v tom, že tak poďme to skúšať, lebo nejak inak sa to nezmení. Nejak inak sa to nezmení, že tá politika je teritorium, ktoré si uzurpovali chlapi a ak sú tam nejaké ženy, tak je nám ukazované, že to vedia byť iba ženy, ktoré sú napríklad staršie, lebo už majú odrastené deti, alebo sú to ženy, ktoré majú bohatých manželov, ktorým to zaplatí, aby si to mohli dovoliť. Ale takto sa všetky tie výzvy, s ktorými ako ľudstvo sa potýkame, nevyriešia a musí to v nejakom momente sa začať rozvíjať. Taká tá predstava, že ako mladá matka, tridsiatnička alebo akákoľvek, ako keby je tvoja charakteristika taká tá divná, čo nezapadá do toho mainstreamu, musíme to nejak začať rozvíjať kolektívne. Ja sa veľmi teším, že začínaš od seba, pretože každý by mal jeden z nás začať naozaj od seba, aby sme mohli byť my tým príkladom pre iné ženy, ktoré si vtedy povedia, že tak ľudka to skúsila, ja to takisto môžem skúsiť aj popri dieťati, aj popri všetkých iných povinnostiach, deliť sa a násobiť potom aj radosť, ktorá z toho je, keď to naozaj skúsim a podaň sa to. Ja sa ešte vrátim k tým mamám a mám na teba veľa otázok aj ohľadom toho, čo ťa čaká v budúcnosti a čo plánuješ. Ale čo by podľa teba najviac, alebo ty aj z vlastnej skúsenosti robíš coachingy, venuješ sa ženám, podporuješ, rozvíjaš ich v rámci svojich programov, čo podľa teba, alebo z tvojej skúsenosti najviac pomáha tým mamám, keď sa chcú realizovať? Je to... Ja sa ešte, pardon, ťa preruším, ja som ťa vlastne stretla práve pri Leadership Academy, naposledy sme sa videli v Prahe, kde si mala úžasnú, vlastne úžasnú prednášku, pamätáš sa? Tam si bola ešte úplne, že to bola asi malé bábetko v prestávkach. Áno, mala asi, že 9 mesiacov, ja som tam, že kojila, pumpovala na preskačku a je to pre mňa
tá organizácia, ktorá organizovala tú Leadership Academy, oni mali ešte pol roka predtým, mali predchádzajúcu verziu, akože jarnú verziu tejto letnej. A tam ja som bola z málo, keď mala nejaké 4 mesiace. A tá žena, ktorá to organizuje, ja to nikdy nezabudnem, že ona bola tá, ktorá presne, keď ja som mala to dvojmesačné bábo, tak mi napísala, že ja chcem, aby ty si tam prišla spraviť ten workshop a ja, že ja nemôžem, ja mám proste novonarodené bábo doma. A ona práve preto, že ho máš. Ja preto potrebujem, aby si ty tam bola, aby tie mladé baby, ktoré ty tam budeš mentorovať, 18-ročné, aby oni videli, že sa to dá a nie, že mentorovať ich tam môžu iba 40-50 plus roční ľudia, ktorí môžu znovu cestovať, lebo už tie deti sú v inom štádiu života. A tak presne to, čo tie matky potrebujú, je, že príde niekto, kto im povie, že ja vidím, že ty si dobrá v tomto, že máš na toto, chcem ťa, chcem, aby si bola videná, chcem ti vytvoriť tú platformu a zároveň povedz mi, čo potrebuješ. A pre mňa v tom momente to bolo, že okej, no tak takúto infraštruktúru potrebujem, lebo dojčím, lebo pumpujem, lebo neviem čo, aké ma potrebuje dieťa, v akom čase dňa tej konferencie som schopná sa uvoľniť, že ako to zapadá do toho jej cyklu. A všetko je to možné, pokiaľ ten organizátor alebo ten zamestnávateľ sú ochotní nájsť ten setup, lebo vidia, že je tam hodnota tej tvojej prítomnosti. A ja som, a to nebola by som dnes za to sabatikale tam, kde som, keby ženy ako ona, keby mi nevchádzali do života a nenadžovali ma, neposúvali ma stále v tom, že ja sa cítim veľmi ako keby že vinná, alebo sa cítime, že sme záťažou pre ostatných, keď hovorím, že no ale ja mám deti, ja potrebujem toto. A dať si navzájom ako keby takéto povolenie, že však vypýtaj si, čo potrebuješ a my ti to dáme, lebo ty nie si pre nás záťaž, ale si proste, aj to dieťa je súčasťou našej komunity, tak ako to zvyklo byť. Len my sme naučené teraz, že deti do biznisu a na pracovisko a do médií a do YouTube kanálov proste nepatria. A preto tie ženy sú to také frustrované a unavené, lebo je im stále podsúvané, že nedá sa to. A to je práve krásny príklad tej ženskej podpory, kedy ťa tá žena práve vytiahla a podporila v tom, že ale dá sa to a poď do toho. A ty si sama sebe neverila a práve vlastne to prišlo z tej druhej strany, ten impuls, to je krásne. To by malo sa diať. A vieš, a ja tam dávam tú mentoring session a mala tam niečo, začala plakať, vieš, a mne už ide ten narratív v hlave, že bože, že teraz ja som tu zničila, že už to není profesionálne, že už som zničila dynamiku tej session. A tie baby úplne zlaté idú tam za ňou a hrajú sa s tým bábetkom a to je to, čo oni potrebujú vidieť, že sa dá spájať tie identity a že už nemusíš robiť vlastne tie nekonečné kompromisy v tom, že či vieš byť úspešná a matka, či vieš napríklad žiť na viacerých lokalitách naraz, či vieš cestovať s tým dieťaťom. Samozrejme, asi sa dostaneme aj k otázke peňazí, že proste treba vymyslieť, že kto to celé bude financovať a ako. Ale začína to s tým, že sú tam ženy na začiatku, ktoré povedia, že poďme si trúfnuť, naťahovať ako keby tie hranice normálnosti a skúšať to prispôsobiť tým mladým matkám. Super. A to je zároveň asi aj taká tvoja kľúčová vízia. Meniť tieto predsudky a trošku búrať stereotypy. Trošku viac. Poďme k tej politike. My sme načali, že si bola, že si dostala výzvu teda pridať sa do novej strany, ktorá teda existuje 6 rokov, ale nejakým spôsobom môžeš nám o tom prípadne povedať viac. A mňa by ešte zaujímalo, aby si teda povedala aj o tej finančnej stránke, pretože to je presne ten takisto veľmi náročný moment, keď sa človek rozhodne ísť do verejného života. Nie je to jednoduché a nie je to o tom, že by za to hneď dostával peniaze. Je to naozaj služba verejnosti. Áno. No, Volt je Volt ako elektrina, Volt. Je paneurópske politické hnutie, ktoré existuje dnes už v 30 krajinách, má 130 zvolených zástupcov naprieč rôznymi krajinami, máme teraz dvoch europoslancov, sme v parlamentoch od Holandska po Bulharsko. Je to nový koncept robenia politiky postavený na princípe, že národné politické strany, tak ako ich poznáme, je koncept, ktorý fungoval v minulom tisícročí, a už nefunguje. Už je mŕtvý preto, lebo každá jedna otázka, s ktorou sa dnes politici zaoberajú, ako klimatická zmena, ako vojna, ako súkromie, ako
nastavovanie ľudských práv, našich medzinárodných tuto rodín a vzťahov a nášho života, ktorý žijeme naprieč rôznymi krajinami. Nič z toho nemá šancu fungovať, ak je to definované, vychádzajúc z toho národného pohľadu na vec. Všetko to vyžaduje tento cezhraničný prístup k týmto cezhraničným otázkam. A preto hovoríme, že nová ako keby paradigma robenia politiky je nad týmito národnými stranami a sú to tieto paneurópske cezhraničné strany. A VOLT je prvá takáto veľká strana v Európe, ktorá už teda sa validovala ako koncept v iných krajinách a my ju teraz prinášame na Slovensko, tak aby VOLT vznikol ako politická strana na Slovensku a aby sme mohli kandidovať v budúcich eurovoľbách, ktoré budú budúci jún, tak aby mohol byť vlastne europoslanec, europoslankyňa za VOLT Slovensko zvolený do tejto rodiny VOLT politikov, ktorí veríme, že vojdu do Európskeho parlamentu budúci rok a začnú vlastne prinášať tú novú kvalitu kooperácie, spolupráce, dialogu o tom, akým spôsobom vieme na európskej úrovni definovať riešenie na tie problémy, ktoré máme. No a čo vlastne teraz nastáva je, že ja prídem na Slovensko s týmto konceptom, ktorý veríme, že teda už je overený v iných krajinách, chceme ho priniesť sem. Slovensko je samozrejme, že hlboko zaintegrované do EÚ. Je to pole neorané z hľadiska komunikácie o EÚ. Vieme dobre, že máme 20% účasť v eurovoľbách, takže je tu obrovský potenciál na to, aby ľudia si zvedomili viac tú európskosť a to, že všade, kde sa pozrieme okolo seba, že tento mobil je európsky regulovaný, že tá plastová krabička, v ktorej má moje dieťa ovocie teraz, to je európska regulácia, že či to je pre ňu bezpečné, alebo to nie je bezpečné. To nie je rozhodnutie nášho ministerstva hospodárstva. To je rozhodnutie expertov tých bruselských, kde my chceme mať svojich expertov, ktorí budú zastupovať z nášho hodnotového systému vychádzajúce nejaké presvedčenia a sa to tam skombinuje s vedou a s názormi iných expertov, tak aby to boli regulácie, ktoré odpovedajú tým našim potrebám. No a tie peniaze, či čo si sa chcela spýtať? Samozrejme, peniaze čudne. No, že všetci ti na to povedia, že najprv to sa nedá, to nepotrebujeme, my sme malý trh, na Slovensku Európa nikoho nezaujíma, ste príliš futuristickí a teda. A zároveň, kde sú tie milióny, ktoré potrebuješ na to, aby si vybudovala politickú stranu? A to je opäť ako keby obrovský otáznik, ktorý si musíme navzájom úprimne dávať ako občania, podľa mňa. Pýtajúc sa, že ak vidíme, že ten starý model politiky je proste toxický a nefunkčný a nedáva nám ten servis, ktorý chceme mať ako občania, lebo akože za mňa to, čo sa dialo počas kampane, to, čo sa deje teraz, akým spôsobom tá nová vláda pristupuje k občanom, k médiám, k tretiemu sektoru, je jedna nehoráznosť, ktorá je zároveň postavená, alebo je dôsledkom toho, že v akom modeli je vystávaná tá politika. A my hovoríme, že ten nový model vyžaduje potom aj nový model financovania a preto sa musíme rozprávať o tom, že kto dnes si vie dovoliť ísť do politiky a akú podporu tí ľudia majú právo si pýtať od tej svojej komunity. Je to veľká téma. Ja by som sa ešte vrátila k tým percentám, lebo tak ako si naznačila, že aj v rámci tých európskych tém a toho, aby ľudia boli aktívnejší občania, máme veľký priestor, takisto máme veľký priestor, ako som ja včera naznačila na inej konferencii, že máme tých 28,7% žien v podnikaní, ako teda podnikateľiek na Slovensku. Takisto máme veľký priestor v či už v európskom, alebo aj v slovenskom parlamente, aby tam bolo tých žien viac v politike, aby sa nebali ísť do toho, ako to ty vlastne máš ešte z toho predošlého tvojho pôsobenia, ako si to vnímala, ako tam mali priestor tie ženy, či už sa vyjadrovať, alebo aj percentuálne zastúpenie, ako si to vnímala, celú túto situáciu mužsko-ženskú. V európskych inštitúciách je teraz zlatá éra žien, lebo európske inštitúcie si stanovili veľmi ambiciózne ciele, fakt, že nad 50% musí byť žien v manažmente na rôznych úrovniach a inštitúcia investuje veľa zdrojov do toho, a to je to, čo si sa aj začala pýtať na margo tých coachingov a mentoringov, investuje inštitúcia veľa zdrojov do toho, aby tie ženy boli podporované vo svojom kariérnom rozvoji, vo svojom mindsete, v tom, aby dostali podporu, ktorú oni potrebujú na to, aby si najprv upratali tie svoje vlastné stories a ten svoj imposter alebo to svoje sebavedomie, tie otázky. Napríklad máme špeciálne školenie, ktoré je, že chcem byť head of unit, akože vedúcim odboru,
A zároveň toto školenie má aj že verziu, že iba pre ženy. Uh-huh. Lebo vieme, že ženy, keď sú v samostatnom ženskom intimnom priestore, tak sa odvažujú pýtať tie otázky inak a iné. A viac sa otvárajú tým rôznym pochybnostiam, ktoré majú, že je táto management kariéra pre mňa, alebo nie, ako by som to zvládla s mojimi deťmi. Takže to je dôležité im vytvárať ako keby platformu na to, aby si oni vyčisťovali všetky tie pochybnosti, ktoré v sebe majú. No a potom samozrejme potrebujú tú podporu zhora, lebo sa hovorí veľa, že ženy sú over-mentored and under-sponsored, že máme veľa mentorov, mentoriek, ale nemáme reálne tých sponzorov, ktorí povedia, že hej, ja sa zasadím za to, že táto Lucia bude teraz promovaná, že bude vytiahnutá a že v byrokracii to vyžaduje proste nejaké intervencie na promotions, v biznise to je zase iná hra, v politike to je zase iná hra, ale moja každodenná realita teraz aj v tej politike je taká, že som presvedčená o tom, že kebyže som 38-ročný chlap, tak úplne iný level podpory počúvam od tých podnikateľov, s ktorými sa teraz o tom rozprávam. Lebo ich story v hlave je, že ten ako keby tá predstava úspešného podnikateľa a politika, ktorého majú v hlave, to je chlap. A tým pádom ženy, ktoré do tej politiky nepatria, vieme veľmi dobre, že ženy majú menší prístup ku financiám, že vedia narejzovať menej, že majú menší prístup do médií, surprise, surprise, kto dnes vlastní médiá a komu chcú dávať priestor. Že to je ako keby domček z karát, ktorý nefunguje pre ženy a treba si ako keby vystavať náš vlastný domček podľa našich podmienok, lenže na to potrebujeme tie ženy, aby boli na všetkých úrovniach spoločnosti, aby nám pomohli fundraizovať, aby nám dávali prístor v médiách, aby nám vytvárali eventy, kde vieme byť na stage a tak ďalej. Krásne si to povedala. A na záver možno by som ti dala ešte takú tú provokatívnu otázku, ktorú sa ťa možno pýtajú všetky médiá. Že či sa dá byť vôbec političkou a mamou, to je taká zákerná otázka, že či teda akože teraz po tomto všetkom, čo si povedala, aká je tá realita, aká je skutočnosť? Moja odpoveď je, že dá sa za predpokladu, že ty si zadefinuješ pre seba, že čo to je pre teba, že úspešná a že byť vôbec politička a byť matka, lebo byť, že politička predstave akej, že toho politika, ktorý je že k dispozícii 24/7 a počúvame od nich všetky, že vlastne sú na mítingoch cez deň a potom strategické mítingy majú o 3. o 4. do rana, lebo vlastne nemajú kedy vidieť tým. Politik, ktorý sa doma ani neukáže, politik, ktorý čelí násiliu a nikto sa nepostaví za to, aby to prestalo. Politici, to čo teraz vidíme v tých debatách cez víkendy na obed, akým spôsobom sa oni rozprávajú a že tam nie sú tí majitelia tých médií, ktorí by tie rozhodnutia spravili, aby takýto druh toxického politika nedostával ten spotlight. To je to, čo to vyžaduje, že dá sa byť aj matka, aj politička, ale zároveň treba mať odvahu ísť nekompromisne do toho s tým, že poviem, že toto sú pravidlá hry, ktorú som ja ochotná hrať. Mm-hmm. A ak cena za to má byť, že vy si myslíte, že ja som príliš futuristická, alebo príliš feministická, alebo príliš európska a že som nadčasová a že Slovensko na toto nie je pripravené. To je ako keby ten narratív, ktorý ja typicky používam, že ty keď chceš byť úspešná v politike, musíš byť ako oni. A to je to, čo ja odmietam, lebo to je to, čo by iba ako keby pokračovalo v tej toxickej špirále, ktorá ľudstvo dostala tam, kde je teraz. A ak to robíme preto, že tá kultúra spoločenská sa musí zmeniť, vrátane politiky ako jedného z jej sektorov, tak musíme ako keby hlavne podporovať ženy, ktoré čakajú na to, že tuto budú mať nejaký príklad, že budú mať platformu, a to je to, čo ja teraz vlastne všetkým hovorím celé dni, že ak máte vo svojom okolí ženy, ktoré boli aktivistky alebo boli v mládežníckej politike alebo venujú sa európskym alebo nejakým medzinárodným otázkam alebo sú v medzinárodnom biznise a cítili, že niekedy politika by bola pre nich zóna, kde by si to vedeli predstaviť, tak choďte za nimi a povedzte im, že toto je platforma, kde to bude pre teba bezpečné, inkluzívne, že budeš videná, budeš podporovaná. A okej, áno, tie pravdepodobnosti sú, že niekto zvolený bude, niekto zvolený nebude, ale že ty musíš mať vedieť, musíš si vedieť podľa toho aj zadefinovať, že kvôli čomu vlastne do toho ideš. Mm-hmm. Že čo je pre teba úspech. Je to iba tá klasická čierno-biela slovenská definícia úspechu, že buď budeš zvolená teraz, alebo je to fail a zavrem stranu a idem na niečo iné. Alebo chápem, že je to misia dlhodobá a brutálne dlho to bude trvať, lebo brutálne dlho trvalo to tvorenie toho starého modelu. Takže on sa nedá transformovať s nejakým zázračným kliknutím niečoho a jednými voľbami. Dá sa transformovať jedine tak, že my povieme tým ženám, že počuj, tu máš príležitosť, poď do toho,
buď jedna z nich a vy podnikatelia, podnikateľky, poďte pomôcť to financovať, vy média začnete dávať priestor iným spôsobom a časom uvidíme tú zmenu. Ale musíme byť ako keby úprimní k sebe a odvážni v tom, že čím je ambicioznejší cieľ, tým je menšia pravdepodobnosť, že možno aj v našom živote nikdy ten výsledok neuvidíme. A to je OK. Tak to mali najväčší lídri našej éry. Krásne si to povedala. Ja ešte teda úplne na záver, povedali sme si všetky výzvy a všetky možno nedostatky, ktoré musíme odstraňovať a búrať, ale na druhej strane možno povedať, že čo sú také pre teba najväčšie radosti, úspechy, niečo, tak chcem to tak pozitívne zakončiť, tento rozhovor, tak možno, čo doteraz ťa tak najviac ako by povzbudilo, potešilo, čo ti dalo tú šťavu do toho pracovného života a možno, že čo sú také tvoje sny a cieľa do budúcna? Ďakujem, to je krásna otázka. Čo mňa, ako keby, že mňa egoisticky najviac teší, sú väčšinou také mikrorozhovory, keď niekto za mnou príde a povie mi, že ja ani neviem, že tá osoba napríklad ma sleduje na niekde v sociálnych sieťach a prídu za mnou a mi povedia, že fíha, že ty robíš niekto a že aké super. A ja ťa sledujem už niekoľko rokov a že vidím, že vnímajú ľudia konzistentnosť v tej mojej komunikácii, že to nie je, že skáčem si z projektov alebo ja neviem ako z jedného na druhé, ale že ľudia tam vidia v tom to moje odhodlanie nasledovať ako keby tú moju misiu, ktorá je, že podporovať ženy v tom, aby sa mohli stať, kým chcú byť. A už ako keby ten kanál, že či to je policy, alebo politika, alebo čokoľvek iné je sekundárny. Takže to mňa veľmi teší, ak ľudia vidia ako keby tú logiku v tom, čo sa snažím tvoriť. A potom také malé rozhovory typu, že s niekým sa rozprávam minútu a predstavím im svoj nový projekt a oni povedia, že totálne to dáva zmysel, kde to môžem podpísať, nahen toho ťa prepojím, ako ti môžem pomôcť. No a potom moje najväčšie radosti sú krásne časy s mojou dcerou. A keď dokážem vlastne integrovať ju do toho, kým sa snažím byť, že to nie je, že ona musí byť odložená so starými rodičmi na to, aby som ja mohla robiť, čo robím, alebo je v jasliach, kde je tiež šťastná, že sa akože nemám pocit, že mám potrebu s ňou byť 24 hodín, ale keď sú tie situácie, že potrebujem ju priniesť na konferenciu alebo letieť s ňou niekam a je to možné, to je pre mňa že najviac zmysluplné, lebo to je to, kde cítim, že keby rozumela tomu, čo robím, tak by bola na mňa pyšná. Že to je... Ak by sme mali publikum, tak verím, že zatlieska. Ďakujem krásne.